Rade vaša štart povolený. Je odštartované, dámy sú už v tejto chvíli na trati. Šlape na solúka v tejto chvíli. Čas 24,81 sekundy, na tej lepšej pravej strane krásny čas od 20, 19,83, ale škoda, žiaľ, dámy z Olympianskej Vrbice si ani nezapíšu tento čas, ktorý som povedal, pretože hlavný rozhodca má hore